Vítajte pri druhom dieli podcastu Blue Zone. Dnes sa budeme rozprávať o energii, regenerácii, o bunkách a samozrejme aj o rozumnom životnom štýle. Dnes tu mám až dvoch hostí. Chcela by som veľmi pekne privítať pána inžiniera Pavla Machniča, ktorý okrem toho, že je publicista, je taktiež aj vývojár zdravých doplnkov a taktiež aj zakladateľ Blue Zone, čo je vlastne komunita Blue Zone Československo. Takže krásny večer, krásny deň. Taktiež tu máme aj Freddyho Ajsiho, ktorý patrí k najznámejším športovcom na Slovensku aj v Česku. Začal ako tanečník, pokračoval bojovými športami ako napríklad jiu-jitsu alebo capoeira, taktiež aj karate. A momentálne sa venuje aj zdravému životnému štýlu, takže vítam vás dnes oboch. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. Freddy, ja som o tebe počula, že ty si celoživotne neužíval žiadne výživové doplnky, začal si až nedávno. Je to pravda? Tak ja som sa nad tým veľmi nezamýšľal, ani som sa nezaoberal tým predtým. A v podstate mám také šťastie, že som obdarovaný takým vysokým stupňom energie a mám aj taký ten genetický základ celkom dobrý, takže nemám nejaké väčšie zdravotné problémy, okrem nejakých drobných úrazov. Ale teraz som sa s niečím stretol a práve tu v zdravom svete, náhoda, životná cesta, osud ma dovedol ku tomu, že som zrazu zistil, že ich vlastne potrebujem, alebo že som na to ani nevedel, že ich potrebujem a začal som ich aj užívať. A ako som ich začal užívať, tak som zrazu zistil, že sa všetko mení. Pavel, prečo ich potrebujeme, tieto výživové doplnky? Vieme, že naše telo, čím stárne, nedokáže vytvárať niektoré kľúčové látky. Nedokáže sa samo opravovať. A nedokáže sa samo opravovať pretože máme tu civilizačné návyky a zlá edukácia viedla k tomu, že máme tu na Slovensku a v Česku sme na prvom mieste v onkologickom ochorení hrubého čreva. Máme tu obrovské množstvo neurodegeneratívnych ochorení, srdcovo-cievnych ochorení. A to je vlastne vec, že len základ toho, že nevieme vyrábať niektoré veci. V 30-ke ich vyrábame, v 35-ke ich vyrábame na 50%, v 50-ke na 20%. A teda v čom to spočíva? Nedostatok suplementácie, zlý životný štýl? Nie, ako povedal Freddy, proste keď je niekto 50-tník, tak potrebuje už do seba dostávať veci, aby sme boli eliminovaní od proste takých vecí, ako sú diabetes, rakoviny, neurodegeneratívne choroby, infarkty a porážky. Ja si myslím, že trošičku to je na základe aj toho, že ľudia sú aj chronicky unavení. Prečo si myslíte, Freddy, že sú chronicky unavení ľudia? Dobu, akú žijeme? Je to doba, ktorou žijeme teraz. Akože pre mňa to je stále veľká záhada, aj keď tomu rozumiem. Ale oproti predošlej dobe, čo bola, tak sa všetko neskutočne efektívnilo. A je oveľa väčší nárast všetkého a oveľa viacej pomôcok, čo sa týka počítačov, čo sa týka umelej inteligencie a podobne. Takže všetkého je oveľa väčšia produktivita a pritom ľudia robia oveľa viacej, ako bola kedy. Ľudia sú vyťaženejší a zaťaženejší a je na nich nápor oveľa väčší, ako bol predtým. A ja to vidím, že tí ľudia sú veľmi sa ženú za tým len, aby žili štandardný život, tak sa veľmi naháňajú, veľmi musia proste ťažko teraz pracovať. Aj keď technológie sú také, čo nám umožňujú, aby to bolo lepšie, tak napriek tomu je všetko také ťažšie. A ešte pracujeme viac, pretože si povieme, že oveľa viacej vyprodukuje jeden akýkoľvek zamestnanec, ako bola kedy predtým, ale robí oveľa viac ako ten z bývalej doby. Možno veľa ľudí si ani neuvedomuje, že sú práve v tomto chronickom strese. Pavel, vy nám povedzte, ako sa biologicky tento chronický stres prejavuje? Ja by som práve doplnil Freddyho jednou myšlienkou. Zhodou okolností začali sme spolupracovať s pani profesorkou, doktorkou Horákovou, doktorkou vied, ktorá je svetová špička, čo sa týka biochémie, biológie. Ona hovorila, že súčasný 50-tník a 50-tník pred 50 rokmi, tipnite si, že koľko môže mať aká väčšia záťaž. Nebudeme typovať, niekto povie 50%, 70%, 7000%. Wow. To je 70 krát, je väčšia záťaž. A to je to, že napríklad Freddy vie krásne relaxovať, meditovať. To robí len málo kto. Nevieme regenerovať svoje tela. A to je práve to, tento cieľ týchto podcastov, aby sme ľudí edukovali, aby sme išli aj príkladmi. Čo je vlastne takým tým úplne najväčším základom zdravia?
Pani profesorka Horáková hovorí, že je dostatok antioxidantov. Ľudia nevedia, čo sú antioxidanty, oxidanty. A v podstate základ zdravia je mitochondriálne zdravie. Ťažký výraz, ale zdravie našich elektrární. Ako naše elektrárne. Čiže elektráreň sa rovná bunka. Nie, elektráreň je mitochondria. Vo vnútri bunky sú to také šošovičky. Toto sú naše elektrárne. Napríklad nervová bunka má 8000 mitochondrií, svalová bunka 200 mitochondrií, 200 elektrární, 800 elektrární, srdce má obrovské množstvo elektrární. To je podľa toho, koľko ich potrebujeme na výkon. A zoberte si, že tam je v tých našich bunkách je doslova peklo. Hej, strieľajú tam iskry, to sú tie radikály. Čiže, a teraz ten voľný radikál, ľudia si nevedia predstaviť, že prečo je to problém. Ten voľný radikál, chýba mu jeden elektrón. A naše telo je dokonalé, keď je mladé a vie vyrábať antioxidanty. A to je fešák, ktorý má plné vrece elektrónov, vezie si plné vrece elektrónov a vidí voľný radikál, odovzdá mu radikál a naraz z radikálu je pohodičkový prvok. Tak máme bunku, ktorú napadajú voľné radikály a antioxidanty túto bunku ochraňujú. Mám si to takto predstaviť? Áno, presne tak. Bunka má rôzne membrány a má rôzne vstupy. A preto musia byť rôzne typy antioxidantov, lebo niektoré priamo zapasujú do toho. Presne tak, lebo napríklad bunková membrana je tuková. A musia napríklad vitamín A, vitamín E chránia tú bunkovú membránu v tej tukovej vrstve. Ale napríklad máme tu aj vodorozpustné prvky a tam napríklad vitamín C chráni napríklad tú vodorozpustnú fázu, alebo kyselina R-alalipová, tá chráni aj. Takže musíme mať spektrum antioxidantov, ktoré nám dávajú rôzne elektróny. Zoberte si, že naše telo vyprodukuje denne 60 miliard radikálov. Tých 60 miliard radikálov musíme eliminovať. Lebo oni lietajú sem tam, sú to ako iskry, ktoré prskajú z krbu a môžu niečo zapáliť. A keď 30 miliard buniek, 50% ostane v podstate nepodchytených radikálmi, antioxidantmi, tak máme problém na fyzickej úrovni. Keď sa budeme vedieť ukludniť našu myseľ, tak stresová zložka produkuje obrovské množstvo radikálov. Obrovské množstvo. Takže 98% chorôb, ako hovorí pani profesorka, je spôsobených radikálmi. Ja by som sa opýtala aj Freddyho, ako dosiahnuť to, aby človek nebol v chronickom strese. Ty máš naozaj celoživotné skúsenosti, čo sa týka nielen jógy, karate, ale aj rôznych dýchových cvičení. Skús nám tak nejakých možno pár bodoch poradiť, ako tak zlepšiť svoje zdravie. Ja zase z tej opačnej stránky trošičku, že predovšetkým, áno, veľmi dôležité je zbavovať sa stresu, naučiť sa trošku relaxovať, upokojiť tú svoju myseľ. V podstate myseľ a to naše vedomie je to, čo riadi, to, čo spôsobuje choroby, alebo to, čo nás aj nejakým spôsobom lieči. Tá sila myslenia, tá sila takého vnútorného ozdravovania je veľmi dôležitá. No a ľudia tým, že proste všetku, ja to budem hovoriť z takého duchovného hľadiska, všetku svoju energiu venujú proste von zo seba, od seba a získavanie veci z vonkajšieho sveta, tak to ich proste dostáva práve do takého určitého tlaku, do takého kolotoču. No a práve naučiť sa nejakú tú svoju myseľ relaxovať, naučiť sa ju obracať do seba, pozorovať seba samého a naučiť sa ukludniť a vlastne tou myslou si vlastne aj zdôvodňovať tie svoje problémy po prípade a podobne, to je veľmi dôležité. Takže človek sa musí učiť aj trošičku sa stíšiť, posadiť sa trošku. Sú vyvinuté dýchacie cvičenia úplne, že o tom je obrovská veda, čo sa volá pranayama, alebo v čínskych medicínskych procesoch a programoch sú rôzne dýchacie cvičenia, ktoré človek môže robiť na ukludnenie, na zbavenie sa toho stresu, proti nespavosti a podobne. No a samozrejme, že rôzne cviky, tých cvikov je obrovské množstvo, či už z tej čínskej medicíny, alebo indickej ajurvédy, alebo
proste akejkoľvek duchovnej takejto cesty, filozofie, tak veľmi dôležité podľa mňa je taká toto, obrátiť sa do seba, nájsť v sebe ten kľud, pochopiť vlastne, že čo je dôležité a čo není tak veľmi dôležité, čo je trvácnejšie a čo má svoju prioritu, no a potom sa venovať aj tomu cvičeniu, tomu pohybu. Kto chce byť zdravý, tak musí proste ten stroj, ten svoj skafander, v ktorom žije, musí nejakým spôsobom stále nejak premazávať, stále sa to musí hýbať, stále to musí byť tam nejaký taký prietok krvi v týchto orgánoch a podobne. Takže cvičenie, dýchanie, správne nastavenie mysle sú veľmi dôležité a ešte je dôležitá aj rovnováha, taká, aby človek nebol príliš ani na jednej strane, ani na druhej, ale všetko robil tak v rovnováhe a to znamená, že spať ani nie veľa, ani nie málo, jesť ani nie veľa, ani nie málo, oddychovať alebo robiť prácu v rovnováhe všetko. Týmto sa riadiť a vedieť si sám seba posúdiť, že už som za tou rovnováhou, už som niekde mimo, toto nie je správne. Takže toto sú malé rady odo mňa. Čiže máme tu v podstate lepší a zdravší, rozumnejší životný štýl pomocou výživových doplnkov a taktiež aj pomocou nášho myslenia, upokojenia sa a podobne. Jasné, mňa len zaujíma ešte jedna vec. Keď sa už bavíme o výživových doplnkoch, tak zovšade počujem slovo lipozómy. Čo to presne je? Lipozóm majú ženy v materskom mlieku. Lipozóm vytvorila príroda. Má presne rovnaký obal, bunkovú membránu, má membránu rovnakú ako bunka. Preto keď uvidí bunka lipozóm, povie, áno, ja som ten tvoj. Áno, ja ťa príjmem. Hej, práve pre ňu je lipozóm prirodzený pre bunku. To je forma, kde sa najlepšie predávajú informácie. My máme ešte okrem lipozómov, ešte sú menšie exozómy a zistilo sa, že pomocou tých exozómov, to je ako keby taký elektronový tok, komunikujú bunky medzi sebou. Ahoj, dones mi hento a teraz v tej lipozomálnej forme je to najlepšie. Napríklad, poviem to na prípade krylového oleja. Veľa ľudí pozná omega-3, že je tam nejaká EPA, DHA, ale tá EPA, DHA sa musí ešte transformovať na fosfodolipidy. Čiže keď máte krylový olej, tak máte presne v štruktúre bunky vo fosfodolipidovej forme to, čo tá bunka potrebuje. Len žijeme svet fejkov, takže priatelia Češi a Poliaci zistili, že si kúpia, videli na YouTube návod a zistili, že si kúpia ultrazvukovú čističku na prstenie, že tam dajú trošku alkoholu a že chvíli to pomýchajú a majú lipozómy. No takto to nefunguje. Je to veda, naozaj je to veda a v podstate prvýkrát sa to začalo reálne využívať lipozómy pred nejakými 15 rokmi. Našli to vedci, objavili to vedci, alebo exaktne to priniesli vedci z výskumu rakoviny, aby vedeli dostať do niektorých buniek, do niektorých miest práve niektoré látky, ktoré nebolo možné dostať cez klasický tráviaci trakt. Čiže lipozómy zabezpečujú lepšiu a výkonnejšiu strebateľnosť daného výživového doplnku do tela. Rozumiem tomu správne? Áno. Je lepší transport, ale druhá vec je, že aj keď doniesiete fake do bunky, ona nie je sprostá. Ona je naše telo inteligentné úplne od podstaty, od toho inteligentného elektrónu. Ako nemôžeme povedať, že elektrón je inteligentný, ale proste tá inteligencia je tam naozaj. My s Freddym veríme na tú duchovnú podstatu a na tú duchovnú stránku. Ale aj na tej druhej stránke tá evolúcia, však to je miliardy rokov evolúcie, čiže to je tak vymakaný systém. To je premakaný systém, neskutočný a keď sa človek pohrúži do biochemie, naraz zistíte, že tam tie elektróny sa ako keby to rozprávali. Elektróny. Ne? A proste ten systém je neskutočný. Vidíte všade inteligenciu, ako to všetko funguje, len my našou nesprávnou edukáciou bránime tou nepohodou, stresom, bránime proste našim samoobnovacím technikám tela, lebo to telo má doslova techniky na to, aby si vedelo so všetkým poradiť. Lipozomálne vitamíny poznáme v rôznych formách, či sú už gelové, práškové alebo v tekutom skupenstve. Ktoré sú najúčinnejšie a ktoré sú najlepšie?
v práškovom a inom skupenstve sú nezmysel, to sú fejky. Môže byť len v tekutom skupenstve. V tekutom skupenstve samozrejme sú aj tie fejkové, ale každý správny výrobca musí mať tzv. TEM certifikáciu, čiže pod transmyslným elektronovým mikroskopom musí byť potvrdená prítomnosť lipozomov v určitých veľkostiach. Aká tam je vstrebateľnosť toho daného výživového doplnku do tela? Všetko závisí, aké prvky obsahuje, ale je od 10 až 50 krát silnejšia, účinnejšia alebo vyššia tá vstrebateľnosť ako pri bežných. Takže keď vidíte práškový vitamín C, lipozomálny, to je fake, pretože áno, boli skúšky, že bolo to treba vyrobiť, ale to bolo tak komplikované, že naozaj ani najväčší svetoví výrobcovia nerobia práškové. Keď si to porovnávame, práškový nelipozomálny vitamín C a potom tekutý lipozomálny vitamín C, aký tam je rozdiel vstrebateľnosti? Naše telo vie prijať maximálne 200 mg vitamínu C za 12 hodín klasickou vstrebávacou cestou a lipozom v lipozomálnej forme tým pádom, že obchádza tráviaci systém, že sa vstrebáva priamo do krvného riečišťa, tak tá vstrebateľnosť je od tých 10 až 50 krát vyššia ako u bežných vitamínov alebo u bežného vitamínu C. Freddy, keď ty sa cítiš chorý, čo vtedy robíš? Máš na to nejaké špeciálne cvičenia? No záleží samozrejme, že aká choroba to je. A človek môže byť proste akýkoľvek na nejakej spirituálnej úrovni, ale keď je chorý, tak proste ochorie. A to som videl, teda to vidím nielen na sebe, proste, že si môžem hovoriť, že nebudem chorý, ale proste tá horúčka niekedy príde, alebo tá nejaká infekcia alebo podobne. A videl som samozrejme aj treba z môjho učiteľa v Indii, ktorý je na vysokej úrovni, fakt, že spirituálnej, a aj on vie byť chorý. Ale sú rôzne pomôcky, že čo treba robiť. To záleží, to sa nedá takto povedať, nie je asi na to nejaký kľúč, že čo sa dá urobiť, ale myslím si, že dosť dobrá vec je jednak zmieriť sa chvíľočku, že prišla choroba trošku tak od zvierat by som, že niečo sa stane, sa treba si trošku zmieriť a nie stále bojovať. Prečo sa mi to stalo, na čo sa mi to stalo a ja to mám a ja to nechcem a podobne. Takže trošku aj také zmierenie urobí veľa, také, že dobre, toto ma teraz zastavilo, teraz som v tichosti, nebudem vyplakávať na celý svet, ale musím týmto prejsť. Aj tento pokoj podľa mňa je dosť dôležitý. A druhá vec je samozrejme aj to, že človek tak optimisticky vidí tú chorobu, že sa pozerá na to tak, že bude to zase dobre. Teraz je tento čas, to prekonám. Môže to byť ešte aj horšie, samozrejme. Iní ľudia to majú oveľa horšie. Ja mám toto, teraz to musím nejakým spôsobom zvládnuť, tak to je dôležité. A potom druhá vec je naozaj, že pochopiť, že všetko není len o duchovných silách a predstavách a modlitbách a prianiach, ale dôležité je naozaj tá veda tu je a tá veda, technológia, medicína a výskumy sa posúvajú a toto netreba akože od seba odháňať, takže tie možnosti, čo sú, tak treba príjmať rozumne. Samozrejme, treba si vyhľadať, čo je dobré a rozumne príjmať technológie a výskum najmodernejšie. To je rovnováhe. To je rovnováhe, presne, že nesme to... Že nebudeme robiť iba vedecké veci alebo iba spirituálne, ale keď zoberiem z každého, tak dokážem. To je môj názor. Ešte možno taký vtipný príbeh bol tu, čo som už spomenul, ten môj učiteľ z Indie, Swami Achyutananda, veľmi, veľmi múdry muž, neskutočne. A bol tu a robili sme taký seminár a ľudia, pretože to je taká duchovná bytosť Swami, to je niečo ako kňaz v tom jogovom svete, tak sa ho pýtali, že a presne táto otázka, že a čo mám robiť, keď proste moje dieťa má horúčku a ja neviem čo. A on tak sa zamyslel na sekundu a hovorí, že no tak mu dajte liek, čo vám predpíše doktor. Takže... Super. Veľa ľudí to berie aj tak, že už keď sú chorí, nevedia, ako sa z toho dostať, začnú byť zúfali a vie ich ovplyvňovať aj marketing. A práve k tomu by som sa chcela dostať, že výživové doplnky a nesprávny marketing. Ako tomuto predísť? Len edukáciou. Je to normálna doba, takú dobu žijeme set fejkov, influencerov a je práve na nás, aby sme edukovali ľudí, že nie všetko môže byť rovnaké. Keď si zoberieš koenzym Q10, ten môže byť ubiquinol alebo ubiquinol. Jeden je bioaktívny, druhý nie je. To
To znamená, že jeden sa môže vstrebať, jedna vec je vstrebanie, ale biologicky využiť na 5%, druhý na 50%. Sulforafán je úplný král všetkých antioxidantov a fytonutrientov. Sulforafán ľudia moc nepoznajú, aj keď je kráľom, ale poznajú kurkumín, resveratrol z vína, kurkumín, lebo Indovia kurkuma. Ale proste biologická využiteľnosť aj toho bioaktívneho kurkumínu, aj keď tam dáme piperín a resveratrol, je okolo 2 až 8%. Kdežto bioaktívny sulforafán má 80% využiteľnosť v tele. To neznamená vstrebateľnosť. To sú dve veci. Vstrebateľnosť, vstrebe sa, ale nevyužije sa v tele. Takže napríklad typický prípad toho silného antioxidantu, ktorý je vitamín E, na trhu zistíte, že je iba D-alfa tokoferol, forma. Nerozumiem. To je forma. To je tento. A existuje tokotrienol, ktorý je 60 krát účinnejší. Len nikto ho okrem nás nedáva, alebo je 10 krát drahší. OK, ako bežný spotrebiteľ som sa rozhodla, že si chcem teraz zaobstarať alebo kúpiť nejaký silný antioxidant, chcem sa starať o svoje zdravie. Čo mám robiť? Ako zistiť, čo je zlý marketing, čo je dobré? Ľudia to veľmi ťažko odlíšia, pretože sú tu firmy, ktoré sú naozaj obrovské firmy a my nedokážeme nakúpiť kvalitný produkt za to, čo oni už predávajú. Predávajú sa tu naozaj neskutočne, nehovorím, nechcem povedať, že nezdravé veci, ale proste ten marketing a zisky valcujú. Všetko preto napríklad my máme odborný tím, máme v tíme profesorku Horákovú, budujeme Blue Zone komunitu, kde sa chceme edukovať. Chceme pribrať do spolupráce takých ľudí napríklad ako je Freddy, lebo on vie veľa povedať do toho, čo je veľmi dôležité, pretože ako som povedal, 98% chorôb sú spôsobené radikálmi, ale 70% toho je v našej hlave. Hej? Lebo napríklad ten antioxidant, ako ten najsilnejší sulforafán, on zapína jeden gen. Ten sa volá NRF2. To je jedno. Opäť nerozumiem, ale počúvam. On je hlavný spúšťač tohoto génu. Takže keď máme byť chorí alebo zdraví, on sa spustí, zapne a zapína ďalších 200 génov. On jeden, NFR2, zapína 200 génov, ktoré pomáhajú to, aby sme zvládli chorobu a vypína 500 génov, ktoré by nás mohli zničiť. Ktoré podporujú chorobu. Lebo to telo, to je ako taký veľký počítač. My dostaneme z umelej inteligencie odpoveď v slovách alebo v písmenách, ale niekde v pozadí sú len jednotky, nuly, jednotka, nula, jednotka, nula. A takýmto spôsobom fungujú aj tieto antioxidanty. Freddy, ako spoznáme, že je naša psychika preťažená? No, pokiaľ to spoznáme, tak ešte nie je až tak preťažená, lebo neviem, vždycky máme nejaké tie výzvy, také tie nejaké signály, ktoré nám to dáva, ale práve to je to, čo ignorujeme. Že ignorujeme úplne najzákladnejšie veci, že sme hladní napríklad, ale viem, že mám toľko roboty, že nenajem sa teraz. Mal by som, ale nenajem sa. Takisto potrebujem ísť na záchod a to telo, tá príroda ma do toho tlačí, ale ja pretože mám niečo, čo je teraz pre mňa dôležitejšie, tak to neurobím. A takisto to je úplne so všetkým, že nejdem spať, alebo ešte teraz musím dokončiť túto prácu, alebo musím si ešte pozrieť toto, musím ešte tamto. Takže celkom nepočúvame ani výzvy, ani signály toho tela, ani mysle. A práve možno tá cesta k sebe je aj toto počúvať. Vlastne počúvať, čo nám hovorí telo, počúvať, čo nám hovorí myseľ niekde v pozadí, lebo my vieme, že čo je dobré a čo je nedobré v skutočnosti. A takisto aj to, čo nám hovorí srdce, by sme mali trošičku počúvať, lebo to srdce sa nedá nejakým spôsobom oklamať, je nekompromisné. Mozog si dokáže zdôvodniť všetko. Zaslúžim si to, môžem, prečo nie ja, keď iný, ale srdce je také, že jednoznačne, že srdce chce alebo nechce, miluje alebo nemiluje,
toto je správne, toto je nesprávne, len to potláčame všetky tieto veci. Takže... Čiže máme v sebe taký kompas, ktorý nám máme ten ukazuje, kompas, ktorý je ovplyvňovaný, áno. Len sa nám stráca tým, že sa nezaoberáme tak veľmi o seba, ako som hovoril na začiatku, stále sme orientovaní von. A chceme niečo stále lepšie a lepšie pre seba, nemáme konca kraja, že čo, ako by sme si vylepšili a uľahčili život a uspokojili svoje zmysly, ale strácame práve tú cestu k sebe, k tým najdôležitejším veciam. A potom tá odpoveď toho samotného tela a osudu v úvozovkách je nekompromisná. Máš auto a máš tam rôzne kontrolky, žlté a červené. Keď je žltá, rozsvieti sa, dolejme olej. Keď červená, treba zastaviť a servis. A my máme v našom tele, naše telo je inteligentné a má takisto rôzne kontrolky, ktoré nepočúvame. Úplne najhoršie sú asi analgetika typu toho, že bolí ma hlava a dám si niečo, aby ma prestala bolieť. Bez ohľadu na to, že zisťujem príčinu. Viete, koľko ľudí umiera na to, že majú vysoký tlak a ten vysoký tlak bolí tu a tu. Hej? A pre tých, čo sú pri podcaste, ukázal na temeno hlavy. Takže je dôležité vedieť o týchto kontrolkách, že ich máme a keď ich nemáme, niektoré nemáme. Napríklad nevieme, aký máme tlak, takže to môže len bolesťou, takže nikdy si neberme tabletku bez toho, aby sme vedeli, že mám nízky tlak, lebo ten mozog panicky kričí, prosím ťa, prekyslíč ma a my mu dáme tabletku. A ešte to znížime a potom mladí ľudia majú demenciu. Ja by som sa ešte vrátila k tomu kortizolu, pretože otvoríte Instagram, otvoríte Facebook, všade na vás vybieha. Kortizol je absolútne za všetko zodpovedný. Je to tak? Áno, už aj Freddy to pred chvíľou povedal. Kortizol alebo stresové hormóny sú mimoriadne agresívne pre našu pohodu a pre náš hormonálny systém. Sme hormonálne bytosti. Či ženy ináč hormonálne vybavené a muži ináč hormonálne vybavení. Oni dokážu rozbiť všetko, celú tú našu pohodu. Výsledkom je znížená tvorba serotonínu. Serotonín je hormón šťastia. Bez hormónu šťastia nedokážeme žiť radostný život. Nedokážeme sa baviť. Ako vzniká ten kortizol? Ja by som si to vedela predstaviť, že mám teraz stres a ten spôsobí v mojom tele nejakú reakciu, ktorá vyprodukuje... Vyplavuje mozog. Tvorí hormón. Neviem to povedať tak ako ty, takže... Nie, máme také dve dráhy, že sympatikus, parasympatikus. Sympatikus je zodpovedný za to, aby som dokázal utiesť, keď ma niekto ohrozuje. A parasympatikus je presne to, čo si hovoril ty, Freddy, že upokojiť tú myseľ. A my sme mali takto fungovať. Čiže ráno nám nejaký kortizol, dvihne sa nám kortizol, aby sme sa zobudili, aby sme sa prebrali, aby sme sa prekrvili, aby sme sa napríklad osprchovali v letnej vode, tým pádom sa nabudíme a potom mal byť ten náš život v rovnováhe, keď sme v biznise, pretože ak nie sme v rovnováhe, sme celý deň na kortizole. To nie je len kortizol, ale tých hormónov je asi 40. Takže sme strašne nabudení, zbytočne nabudení. My nepotrebujeme nikde utekať. My potrebujeme veci riešiť. A my utekáme. A potom sme vyhorení. Človek vyhorí. Práve kortizol efekt spôsobuje u ľudí vyhorenie. Takže je veľmi dobré vedieť rôzne techniky, ktoré možno aj Freddy bude ukazovať poslucháčom. A to sú techniky, ktoré vieme veľmi rýchlo, napríklad pomocou koherentného dýchania. Môžem ukázať aj nejaké... Potom to ukážeš, ale pomocou koherentného dýchania veľmi, veľmi vieme ten parasympatikus oživiť, čiže to ukludnenie, naše telo sa ukludní a nemusíme mať tlak 180 na 110, ale stačí nám tlak 130 na 90, keď sme vo výkone. Aké sú tie techniky dýchania? No, technik dýchania v joge a v proste čínskej alebo tejto ajurvédskej tradícii sú rôzne spôsoby. Je ich veľmi veľa. Ale ja by som doporučil možno teraz dva veľmi jednoduché, takú prvú pomoc, keď je človek v nejakom strese, v napätí, v prílišnom takom roztržení, tak dôležité je v prvom rade si povedať, že áno, idem teraz niečo urobiť proti tomu, aby som sa upokojil. To je dôležité. Na chvíľočku si sadnúť, dať si chvíľočku čas. Jedna krásna technika pranajama je taká, že sa nadýchneme nosom
hlboký nádych a zošpulíme pery, ako keby sme chceli sfúknuť sviečku alebo poboskať niekoho a jednoducho ústami dlhý výdych. Pričom máme oči zabodnuté, uchytené do jedného bodu a predstavujeme si ten prúd toho vzduchu ako svetlo, možno ako strieborné svetlo, ktoré vydychujeme do diaľky. A povieme si, že počas tohto nádychu teraz nechám všetky tie problémy, všetky tie starosti, ten celý vonkajší svet nechám okolo, ako keby som bol v nejakom tuneli a sústredím sa na toto. Urobiť to 5-6 krát. Nádych nosom a výdych ústami. To je jedna krásna technika, ktorá okamžite upokojuje a potom na nahodenie toho parasympatikus je krásna technika urobiť to možno 4-5 krát vtedy, keď ste rozrušení, keď máte nervy, keď ste proste v strese, keď ste veľmi vybudení. Tá krásna technika, ktorá to prehodí, tento systém, je, že nádych 2-krát a ústami 4-5 krát, to ani není, že vedomá vec, to ti samé urobí, že ti to prehodí na systém, ktorý ťa zrazu začne ukludňovať. A zrazu vidíš ten problém, ten stres, to napätie z iného uhla. Je to maličký zázrak, ale toto môže niekomu pomôcť. To je dôležité ten dvojitý nádych. Nebudeme to vysvetľovať, ale čiže keď sa ide človek pohádať so ženou, keď ideme sa pobiť alebo niečo urobiť, radšej sa 3-krát nadýchni, 4-krát nadýchni takýmto spôsobom a potom to uvidíš úplne v inom svetle. Okrem znižovania stresu a samozrejme aj doplnenia výživových doplnkov, kde doplňame, čo telo potrebuje, je veľmi dôležitá aj strava, pretože aj skrz stravu doplňame všetky živiny, ktoré naše telo potrebuje. Čo si o tom myslíš ty, Freddy? No absolútne. Úplne som teraz zaskočený, že sme to vôbec nespomenuli už úplne na začiatku, pretože strava je alfa omega vlastne toho zdravého života. No u mňa, ako ja budem odpovedať na, čo sa týka stravy, tak je trošku inakšie, trošku také špecifickejšie, pretože ja som prísny vegetarián. Ja som vegetarián už 39 rokov. Nejem vajcia, nejem ryby, nejem žiadne mäso. Takže vegán. Nie som vegán. Nie som vegán, lebo ja príjmam mliečne výrobky napríklad. Ale podľa mňa to je veľmi dôležité a dôležité aj na mysel. Tá strava ovplyvňuje aj mysel a cítenie človeka, súcit a ďalšie veci, ktoré možno aj netreba rozoberať. Ale myslím si to tak, že toto je také moje. Ja to takto vnímam, mám svoje presvedčenie, ale myslím, že strava človeka by mala byť veľmi vyvážená. A teraz nejde o to, že či je človek vegetarián, alebo všežravec, alebo ako to mám nazvať. Príjma mäso. Alebo príjma mäso, ale ide o to, že ja si myslím, že mnoho ľudí, a vidíme to v centrách a vidíme to v reštauráciách, táto strava je nevyvážená. Ako teraz títo ľudia konzumujú mäso, tak sa to vymýka úplne celej evolúcii, podľa mňa. Evolúcii človeka. Celej histórii. To, ako dnes jedia, konzumujú ľudia to mäso. Čiže naše choroby vznikajú aj zo stravy. Myslíš si to, Pavel? Jasné. No, absolútne s Fredym súhlasím, pretože ja stravu dávam na druhé miesto. Najprv dávam pohyb, ale veľmi, veľmi blízko k pohybu je strava, pretože cez stravu budeme prijímať toxíny a toxíny nás zabíjajú. A proste to, čo naozaj, ako Freddy povedal, ľudia v súčasnosti jedia, aké nezmysly a ako veľa a ako dlho od rána, pani profesorka hovorí, zobkajú od rána do večera, ešte vymetajú chladničky. V minulom podcaste som povedal, že jeden sírsky lekár mi povedal, že zdravie tkvie v prázdnom žalúdku. Tráviaci trakt nám berie 70% energie. A keď sa zaťaží tráviaci trakt, sa zaťaží aj mysel. Preto hovoril Freddy o tom vnímaní a tá vegetariánska strava naozaj zaťažuje mysel najmenej. Aj buddhistickí mnísi, keď meditujú, tak sú len čisto na vegetariánskej strave. Ja nechcem touto svojou vegetariánskou filozofiou ovplyvňovať ľudí, že čo by mali robiť a čo by mali jesť, ale je isté, ako sme spomenuli, že dnes ľudia konzumujú toho mäsa príliš veľa. A to už nie je len o nejakú etiku alebo nejakú duchovnosť, ale naozaj tu ide o zdravie. Ľudia jedia ráno mäso, na obed mäso, večer mäso a toto naši predkovia takto nerobili. A ja si myslím, že každý by sa mal nad týmto zamysleť aspoň z toho najdôležitejšieho toho svojho vlastného zdravia, že obmedziť to mäso. Nie
nejedzte mäso až tak veľa. Jedzte ho menej. Ak ho jete málo, tak zoberte si iba treba raz do týždňa, alebo kto nemôže, tak aspoň iba raz do dňa a treba to obmedziť, lebo na všetkých úrovniach, či to je ekonomická, ekologická, akákoľvek úroveň, škodí to prostrediu a škodíme tým aj sebe. Takže nemusíte sa stať vegetariáni, ale obmedzte mäso a jedzte viacej zeleniny a ovocia. Ja by som to doplnil, že to, čo vlastne produkuje civilizácia v súčasnej dobe, sú vysoko spracované potraviny. To nikdy nebolo. Bolo napríklad mäso, to neškodí tak, ako vysoko spracované mäso. Alebo máme tu šunku, ktorá je akože zdravá, dáme ju detičkám, lebo každý deň musí detičky musia papať šunku, ale to je vysoko spracovaná údenina. To sú vysoko spracované. Toto označované aj za karcinom? Dobre hovorím? Či nie? Sú tam udeniny, sú tam karcinogény, sú tam proste veci, ktoré robia veľkú neplechu v našom organizme. Takže to je jedno, ako Freddy povedal, že nechce propagovať že iba vegetariánsky štýl života, ale má to niečo do seba, aby sme jedli oveľa menej mäsa, ale aj oveľa menej niektorých vecí, ktoré nám produkuje potravinársky priemysel. Vysoko spracované nemusí byť len mäso, ale môžu byť vysoko spracované aj ďalšie veci. Keď to tak zhrniem, tak aby mohol mať človek zdravší život, byť spokojnejší a šťastnejší, mal by sa hýbať, mal by mať myseľ nastavenú pozitívne, mal by sa stravovať lepšie, ako sa stravuje, čiže vyvážená strava a taktiež môže v podstate do svojho života zakomponovať aj výživové doplnky, ale treba vybrať opatrenia správne. Je to tak? Presne tak. Ale aj vylúčiť veci, ktoré nevieme tolerovať. Každý sme úplne iný. My sme jedinci úplnej individuality. Či už spirituálne, ale aj hmotne. Proste medzi nami sú obrovské rozdiely a si zoberte, že lieky sú nastavené pre deti toľkoto. Tam sa vôbec nerozlišuje dievča, chlapec. Pre dospelých toľkoto. Ženy a muži, to je úplne rozdielná biochemia. A samozrejme vek. Vek, vôbec sa nerozlišuje vek. Proste náš metabolizmus úplne ináč pracuje, keď máme 50 rokov alebo keď máme 20 rokov. Takže toto práve tá personalizovaná medicína, personalizované jedenie, nie že všetci povieme, a to je výborné pre všetkých. No, niekto napríklad v Ázii sa rozlišuje, či má niekto veľa ohňa, málo ohňa. Hej, keď má niekto... Nerozumiem oheň, ako to myslíte. Veľa ohňa, málo ohňa. Kvality toho vlastne rozdelené vata, pita z ajurvédy napríklad, hej, že aká je to vlastne krvná skupina napríklad a podobne, takže taký ohňa. Niektoré napríklad obecní ľudia majú málo ohňa. Hej? Ten oheň, ten vnútorný... Tráviaci vnútorný oheň. Ten vnútorný oheň ako keby málo horel a dobre to nespaluje. Napríklad štíhli ľudia toho ohňa majú oveľa viacej. V podstate on to spáli, on to zožerie. A ako viem, aký mám oheň? Možno sa dá povedať. Aha. V Indii sa to nazýva, že Agni, teda v joge, Agni, oheň, vnútorný oheň, ktorý vychádza z plexus solaris. Už som to pochopila, oheň sa rovná metabolizmus. Metabolizmus, rýchlosť metabolizmu. Prichádza dynamická sekcia a mýty, fakty, čo na to poviete vy? Proteín, páni. Čo si myslíte o proteíne? Základný kameň života, bunky. Dôležité, ale ja viem, že sa pýtaš niečo iné. Podľa mňa sú dôležité proteíny. Kto chce mať nejakú svalovú hmotu, kto veľa športuje a podobne, tak musí doplňať proteín. Všetko zase záleží od kvality. To je to najdôležitejšie, čo povedal Freddy nakoniec. Závisí od kvality, pretože že sa to volá proteín, nemusí to naše telo prijať. HIIT, čiže vysokointervalový tréning, ak to dobre správne pomenúvam. Čo na to hovoríte? HIIT každý deň, alebo iba občas? To záleží zase individuálne. Aj od veku to záleží, aj od povahy toho človeka, od jeho kondície a podobne. Ja si myslím, a moja skúsenosť, lebo môj život je fakt, že vrcholový športovec, nebudem tu hovoriť, že všetkým som prešiel, ale vrcholový šport a prílišné namáhanie nie je správne. Prinesie výsledky, ktoré sa stratia ako jak sa to povie, polná tráva, ale nie je dobre preťažovať to telo, podľa mňa. A
tiež aj v tomto nájsť takú harmóniu, nájsť také športy a také cvičenie, ktoré je nejakým spôsobom vyvážené a dlhodobo udržateľné. Absolutne súhlasím. Vysokointervalový tréning je v podstate cesta do pekla bez regenerácie. Pretože, presne to povedal Freddy, prispôsobiť to sebe. Keď sa cítim, mám nalinkované, že budem robiť 7 dní v týždni hit a tretí deň som unavený, no tak proste si ho nedám. Potrebujem zregenerovať. To je základná chyba pri hit, že ho dať personalizovanie. Ako sa cítim? Proste keď som slabý, tak to nemá význam. Energy drinky. Úžasné, super. Zase hovorím od kvality. Nie každý má svoj taký náboj a nie každý má svoj deň, keď chce urobiť nejaký výkon. A podľa mňa to je super. Predtréningovky, rôzne látky také, aby nám zvyšili energiu na to, aby sme proste perfektne fungovali. Určite piješ aj ty kávičku a to si dávaš, to je podľa mňa tiež energy. Ale väčšina ľudí mnoho a bez 2-3 káv ani nevedia fungovať. Takže hej, treba, to je to v tejto spoločnosti, malo by to byť asi, ale záleží naozaj od tej kvality, že aké. Podľa mňa, dobre, nebudem robiť zlú reklamu žiadnej značke, to nebudem hovoriť, ale plno na trhu je plno takých, čo je úplne, že do pekla, že zlé. Ale sú aj veľmi dobré. Také, že zalepia ústa, že? No. Tie, čo zalepia ústa, úplne najhoršie, pretože tam je strašne veľa cukrov. Ale ja, keby som mal niečo k tomu dodať, krátkodobo áno a v únosnej miere. Ale je to ako lepenie motora, keď chceme lepiť motor lepiacou páskou, papierovou lepiacou páskou. Dlhodobo určite nie. Ja som teraz počul, ja som sa úplne z toho hrozil, že 500 až 1000 mg ako predtréningové dávky kofeínu, kdežto 400 mg je maximálna denná dávka. A tí mladí ľudia berú 500 až 1000 mg a to je cesta do pekla. Čiže áno, v obmedzenej miere, s rozumom, krátkodobo, ale nie dlhodobo. Čo hovoríte páni na boostovače takzvané? Tak sú to dôležité veci. Ja sa na to pozerám z hľadiska ľudí, ktorí naozaj trénujú, vyslovene pravidelne posilňujú to telo a to telo potrebuje aj takéto doplnky, aby sa opäť regenerovalo, aby sa opäť povzbudzovalo do toho výkonu a podobne. Takže ja som za. Všetko, ako som povedal na začiatku, záleží od akej firmy, akej kvalite a aké množstvo. Pavel, čo ty odporúčaš? Jasné, ja som takisto za, pretože aj 20-ročný človek, ktorý má 100% výkonu tela, ten ideálny človek, tak keď robí vrcholový šport, tak v súčasnosti vrcholový šport sa nedá robiť bez toho, že by niečo človek nebral. Myslím to pozitívne, naozaj je tu celé spektrum vecí, ktoré nám veda prináša. Prinášajú nám tu rôzne firmy aj plno hlúpostí, ktoré nepotrebujeme, preto ja preferujem také komplexy, aby ste si nemuseli kupovať 50 krabíc po 10 € lácných, ale komplexy, ktoré zabezpečia celé orgánové štruktúry. Pomenujte. Napríklad máme Forever Strong, to je vlastne kreatín, ktorý pozná si každý a sú tam špeciálne kolagenové peptidy urobené tak, že podporujú rast svalovej hmoty. Toto môžem potvrdiť, ja to užívam. Ale si sa mi zdala aj nejaký väčší, keď si sem prišiel. Práve, že v skutočnosti ja som za posledné asi 3 mesiace, ani nie, možno 2,5, schudol 13 kg. A zvýšila sa mi neskutočne energia a vnútorný taký pocit takej vitality. A teraz nechcem hovoriť, že to je iba kvôli týmto produktom, ktoré som začal užívať, ale hovorím to. Je tam veľká taká časť, čo sa ani nedá vysvetliť takto poslucháčovi. Ja keď som napríklad niektoré produkty takto začal teraz užívať, tak sme sa prvýkrát stretli s Palim. A povedal som mu, že no niekedy sa s ním taký unavený, niekedy som taký trošku v takom napätí nejakom vnútornom a ten môj výkon... Toto bol tvoj psík? Ten sa tiež teší z tvojej energie. A ten môj výkon možno, že není taký, ako by som chcel. Tak sme sa iba proste rozprávali. A Pali sa na mňa pozeral a naordinoval mi v úvodzovkách niekoľko produktov, ktoré som začal užívať. A povedal mi, že vyskúšaj toto a ja, že na čo to je dobre. On mi povedal, že to sa nedá povedať ani slovami. To je niečo také, čo vnútorne pocítiš po nejakej dobe, čo ťa prekvapí samého. Že to je bez reklamy, bez
čohokoľvek, že čo sa dá vysvetliť, to vnútorne pocítiš. Tak mi to isto aj povedal tu manažer firmy a ja som to vyskúšal a teraz mám presne to isté, že môžem povedať aj nahlas, jeden taký produkt, ktorý sa volá, že NAD napríklad. Teraz ľudia sa pozerajú, že koľko vládzem, akú mám silu, akú mám energiu, ako ja neviem, vyzerám a podobne. Tiež to užívam, ale so spermidínom. Áno, takisto. A ja? Tak proste, áno, celý taký balíček mi naordinovali tu. Neviem, či to je tým, alebo nejakými vyššími silami, ale to je to, čo ani sa nedá povedať, že čo. To človek musí pocítiť, že to je ako keby späť do mladosti o niekoľko rokov, vitalita, energia, nie že by narastli svaly alebo niečo také, že o to nejde, ale vnútorný pocit nejaký taký. Vnútorná energia, ja to potvrdím tedy. No. Ja mám presne to isté, ja som schudol nejakých 12 kg a cítim sa výrazne lepšie, 2 roky beriem NAD+, odkedy som ho objavil, ale je to pre mňa fantastická vec. To je niečo neuveriteľné. Toto nehovorím ako reklamu, akože úplne vážne, ja to mám na sebe a kto to nevyskúša, tak fakt akože nemôže to pochopiť, stráca proste. No, takých vecí, skutočných vecí je veľa, ktoré nám prináša veda. A preto ja som za to, že keď ľudia niečo kupujú, tak malo by to byť naozaj nielen podľa reklamy a influencerov, pretože veľa z tých influencerov sú to... Pre peniažky, no povedzme si. Áno, ale sa tomu nerozumejú vôbec. A iba biznis, predám firmu na burze a potom skúpim si jachtu. Ale ja chcem, aby sme tu vybudovali modrú zónu. Tých je na svete 5. A budeme sa možno inšpirovať aj s Fredym na Okinave, že? Áno. Že sa tam urobí nejaký kurz pre ženy na Sardínii, tam už Freddy chodí a vlastne ide o to, aby ľudia naozaj začali žiť život a nie hniť život. Ďakujem pani veľmi pekne za to, že ste nielen mne, ale aj nám ukázali, ako život žiť a nie hniť. Dúfam, že sa budeme počuť aj vidieť pri ďalšom podcaste Blue Zone.